Michal Sošáľa, prvému dávam slovo pánovi Pánosovi, zastupca klubu, tak oficiálne. Tak ako by ste zhodnotili dnešné stretnutie? Poviem pravdu, tešili sme sa na dobré ihrisko, na dobrý trávnik. Tak jak ja poznám zo svojich hradských čias, hral sa tu vždy, dobré partie boli, dobré zápasy boli, takže tešili sme sa. Aj sme vedeli, že domáci majú veľmi dobrý tím, herne sú na tom veľmi dobre, majú vysoké ambície, takže sme sa pripravovali vlastne, že budú určite herne dominovať, ale chceli sme ich prekvapiť. Poviem pravdu, chceli sme im trošičku stiažiť ten nastúpený trend, to čo majú. Bohužiaľ, nepodarilo sa nám. Dostali sme 2 góly cez stred obrany, ten prvý polčas. Určite tí domáci boli lepší, nie len prvý polčas, ale celý zápas, ale možno nejaké náznaky, čo sme tam mali, čo sme tajne dúfali, že nejaký ten gólik dáme, čo nám trošičku chýba, absentuje tie góly nám absentujú posledné zápasy a trošku by nás potešil určite, že proti Michalovciam by sme strelili na ich ihrisku gól. Takže ja len toľko ešte nakoniec, že v akom stave sme my prišli do Michaloviec, že sme nemali náhradníka. Mali sme náhradníka, síce ale nastúpiť nemohol, čo bol Nurkovič, čo bol zranený. Máme 3 zranených, jedného vykartovaného zo základnej zostavy. Tak aj dole v kabíne som povedal, že my sme tu mali 13 bojovníkov, 11 bojovníci boli na ihrisku a 2 sedeli na lavičke, ktorí nemohli, lebo tak druhý, ten bol náhradný brankár, takže nastúpiť aj tak by mohol len do brány a poprípade fakt výnimočná situácia, keby sme ho dali do pola. Takže týmto ja gratulujem, fakt boli futbaloví. Ja si myslím, že vidieť tú prácu, že v tých Michalovciach sa robí a páčil sa mi ten ich štýl, ten futbalový štýl. Áno, veľa behania, takže ja len pogratulujem domácim aj výkonu, aj výsledku.